Vítaj pri ďalšej časti buď podcastu alebo videa na YouTube. Ja som Tomáš a.k.a. Tomax a pomáham trénerom rozbehnúť svoj online biznis tak, aby boli spokojní, aby im to vynášalo, aby mali výsledky s klientmi, aby sa posúvali stále vpred. Čiže dnešná téma bude o check-inoch. Check-iny sú nejaká pravidelná kontrola, ktorú robíš pre svojich klientov, aby zostali na tej svojej nastavenej trase, respektíve na tej trase, ktorú si im nastavil ty, aby vedeli, čo spravili možno zle, čo majú spraviť ďalej a akým spôsobom budete teda postupovať. Takže na to slúžia check-iny. A prvá vec vôbec je, že či potrebuješ mať ten check-in. Ja si myslím, že určite áno, ak chceš podávať kvalitnú službu, ak chceš mať výsledky s klientmi, ak chceš, aby klienti boli spokojní, jednoducho potrebuješ check-in. Myslím si, že alebo tréneri, ktorí check-in nemajú, tak pravdepodobne dávajú len nejaké tréningové plány, len nejaké stravovacie plány, len nejaké moje milované jedálničky a nejakým spôsobom sa ďalej nezaujímajú o toho klienta. A myslím si, že im je jedno, či ten klient má výsledky alebo nie. Vidia ho asi len ako to, že je to klient, teda zaplatil, majú z neho peniaze a idú ďalej a môžu posielať podobné veci aj ďalším ľuďom. Čiže ja si myslím, že takýto spôsob je úplne o ničom a ten servis v odzvukách, ktorý ponúkajú, je proste slabý a tak by to nemalo byť. Čiže už len keď sa na to takto pozrieš, tak ak budeš tie check-iny robiť, ak ich budeš robiť dobre, tak budeš o level vyššie alebo aj o 2 levely vyššie ako niektorí tréneri, ktorí check-iny nemajú. Čiže to je asi odpoveď na to, že či ich vôbec mať a či ich treba. Za mňa jednoznačne áno. Ja si myslím, že práve check-iny na pravidelnej báze sú to najhodnotnejšie, čo klientovi v rámci coachingu dáš. Pretože je to pravidelné, napríklad každý týždeň, každé 2 týždne, už záleží od toho, ako si to nastavíš. Buduješ si s tým klientom vzťah, pretože on ťa buď nejakým spôsobom vidí, počuje, ty vidíš a počuješ to, čo on ti hovorí, aké má problémy a tak ďalej, čo potrebuje riešiť. A keďže to riešite na tej pravidelnej báze, tak proste stále máš prehľad o tom, že ako mu to ide, čo sú jeho problémy, čo môžete ďalej riešiť, ako sa ďalej nastaviť. Čiže tie check-iny určite treba robiť a aj z tej druhej strany, keďže ja som tiež koučovaný niekým, tak viem, že tie check-iny sú proste pre mňa ako klienta najhodnotnejšia vec, pretože je to niečo presne individuálne pre mňa. Rieši to moje problémy, viem ďalšie kroky, ako postupovať, čo mám robiť, čo nemám robiť a idem ďalej. Čiže ber to tak, že proste tak isto to berie aj ten tvoj klient, hej. Čiže preto musíš mať fokus na check-iny, aby boli dobre robené, aby boli kvalitné, aby toho klienta neunudili, pretože je veľmi ľahké unudiť klienta check-inom, ak napríklad, dajme tomu, že prejdeš jeho stravu, prejdeš nejakým spôsobom jeho tréning, budeš len sucho hovoriť, že ako to je, budeš len čítať fakty, ktoré on vidí sám, tak to je proste check-in o ničom, hej, toho klienta unudí. Ja si myslím, že ten check-in by mal byť proste aj nejakým štýlom zábavný, ak je to vhodná situácia. Hej, ak tomu klientovi to ide, ak potrebuje trošku možno zlepšiť náladu, hej, není na tom najlepšie psychické alebo niečo podobne, tak taký check-in môže veľmi pomôcť. Ale to som už možno trošku predbehol. Chcem sa dostať k tomu, že musíš mať jasne dané pravidlá o tom, ako ten check-in bude vyzerať. Akým spôsobom ho budeš robiť, ako často ho budeš robiť, akým formátom ho budeš robiť, kedy ho budeš robiť, kedy ti klient dá nejaký svoj check-in alebo zhrnutie. To sú všetko
dôležité veci, nad ktorými sa musíš zamyslieť a musíš to mať proste jasne dopredu dané, alebo proste, aby klient vedel jednoducho, keď ide do tej spolupráce s tebou, že vie presne, čo má robiť. Ak v tom bude zmetok, tak to nie je dobré. Hej, budeš strácať tým čas, aj on bude strácať čas a nebude to proste fajn, ale ak to budeš mať vopred jasne dané, tak to bude super. Čiže, na čím by si sa mal zamyslieť? Určite by si sa mal zamyslieť, či teda vôbec budeš check-in dávať. Odpoveď tu je jednoznačná, ak chceš mať lepší servis a chceš byť lepší tréner, jednoznačne áno. Čiže áno. Teraz, aký bude ten formát check-inu, ktorý ty dáš. Hej, tu je niekoľko možností. Ja som využíval vlastne všetky, ktoré spomeniem. Čiže prvý z nich, idem od tých akoby najslabších, ktoré teda môžeš používať od nejakej lacnej služby až po nejakú prémiovú najdrahšiu službu. Hej, čiže to najjednoduchšie je textový check-in. To znamená, že klient ti napíše nejaké zhrnutie týždňa, ako mu to šlo, aké sú problémy, s čím chce poradiť, Ty mu na to odpovieš textom. Hej, čiže správa, mail alebo niečo podobné a je to. Myslím si, že toto nie je najlepší spôsob, ako robiť check-in. Je to fajn pri napríklad nejakom skupinovom coachingu alebo pri nejakých výzvach, aj keď väčšinou sa pri výzvach nerobí žiaden check-in, ale ja ho napríklad robím a posúva to proste celý level tej služby zasa o niečo vyššie a je to úplne inde než väčšina. Len na chvíľku sa sám preruším a ak sa ti páči, čo tu vidíš, čo tu počúvaš a nejakým spôsobom to posúva tvoj biznis dopredu, budem veľmi rád, ak o mne povieš svojim kamošom, trénerom a ak budeš sledovať môj Instagram Tomax Business, kde sú ďalšie rady, taktiež ma poteší like, odber, poďme ďalej. Ale chcem povedať, že ten textový check-in je proste niečo, čo spravíš rýchlo a je to vybavené. Hej, čiže napríklad pri tom skupinovom coachingu alebo pri výzve jednoducho máš tam viac ľudí, potrebuješ to spraviť rýchlo, ale zasa, aby to malo nejakú hodnotu, aby ten človek vedel, že čo má robiť. Hej, takže mu spravíš proste textový check-in. OK, fajn, vybavené. Ďalší spôsob môže byť hlasovka. Čisto hlasovku som neposielal asi nikdy. Možno niekedy, keď som sa niekde presúval, bol som v aute a nebola iná možnosť, ako spraviť ten check-in, tak som poslal hlasovku. Môže byť aj takto. Ale čo ja robím 99% času sú video check-iny. To znamená, že budeš mať nejakú službu, ktorá vie nahrávať tvoju obrazovku na notebooku, zároveň vie nahrávať teba. Hej, čiže keď klient dostane od teba video, vidí tam presne, na čo sa ty pozeráš, o čom mu hovoríš a uvidí tam aj teba v takom malom okienku. Čiže podľa mňa je to úplne super. Čiže zasa, viac si buduješ ten vzťah, hej, viac vieš niečo prizvukovať, ukázať to na tej obrazovke, ukázať to vlastne v tom malom okienku, kde si ty, hej, keď chceš napríklad nejakú techniku ukázať alebo niečo podobné, veľmi, veľmi jednoducho. Takže ja toto používam, je to u ľudí obľúbené, pretože u mňa majú na výber, akým spôsobom chcú ten check-in, hej, vyberajú si video. Takže je to pre nich fajn. Je to fajn aj preto, lebo to video si môžu pozrieť samozrejme hocikedy. Pre mňa je to fajn preto, lebo ja to video viem spraviť hocikedy, teda vtedy, keď to mám zadané a kedy to poviem klientovi, že vtedy to dostane, tak vtedy to spravím. Čiže takto je to fajn a mne to funguje veľmi, veľmi dobre. Ďalším spôsobom môže byť aj hovor, to znamená, že toto už by som dal čisto do nejakej prémiovej, buď do nejakého prémiového balíčku, alebo proste za oveľa vyššiu cenu, pretože ak si budeš dávať call s klientom, respektíve on si s tebou dá call, znamená to, že musíš mať presne stanovený čas, kedy budeš robiť ten call, to znamená, nebudeš robiť nič iné, hej, čiže budeš sa venovať len budeš ten čas proste venovať len na ten hovor, hej. Zasa na druhej strane ten klient dostane proste najviac z toho, hej, lebo máte
proste priamo interakciu, on sa ťa niečo spýta, ty mu hneď niečo povieš naspäť, zasa môže sa ho ty niečo spýtať, hej, a tak ďalej. Čiže určite to dá samozrejme čo najviac hodnoty tomu klientovi, preto by to malo byť aj najdrahšie. A samozrejme na druhej strane to berie aj tebe proste nejaký čas, nejaký úsek z dňa presne stanovený, kedy musíš sa venovať len tomu. Hej, čiže nie je to voľné ako napríklad pri tom video check-ine, že ty si ho môžeš spraviť hocikedy, proste budeš mať čas hovoru a vybavené, vtedy to musíš robiť. Hej, takže to sú také 4 typy: text, hlasovka, video, hovor. Akým spôsobom môžeš robiť ten check-in, hej. Teraz klient musí vedieť, akým spôsobom ty od neho chceš nejaký check-in, hej. Čiže najprv dá klient check-in tebe a potom mu ty dáš na to odpoveď, hej. Čiže takýmto spôsobom je to logické, takto sa to robí. Takže ty musíš povedať tomu klientovi, že OK, chcem od teba napríklad vyplnenie nejakej tabuľky, kde si sledujeme nejaké veci, ako príjem, bielkoviny, kroky, je už na tebe, čo si tam dáš. Plus napríklad chcem od teba zhrnutie, hej. A v zhrnutí mi povieš, aký bol ten týždeň, čo boli problémy, čo bolo fajn, daj mi nejakú výhru za ten týždeň, hej, svoju, a povedz mi, že či je niečo, na čo sa potrebujeme nastaviť na ten ďalší týždeň nadchádzajúci. Hej, čiže zasa jasne mu povieš proste, čo od neho chceš. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, kedy to od neho chceš, hej. A tu je to trošku zložitejšie s ľuďmi, pretože niekedy niektorí ľudia nerobia check-in na čas. Hej, čiže napríklad povieš im, že OK, máš nedeľu na to, aby si mi spravil check-in, pošlu ti to v pondelok ráno, napríklad v pondelok do obeda, alebo na to zabudnú. Hej, čiže bacha na to. Za prvé, ak to budú rovnakí ľudia opakovať, niečo ti to o tom klientovi hovorí, hej, že jak môže na to zabudnúť, keď proste si za to platí, mala by to byť jeho priorita, aspoň to si myslím ja. Ale pravdepodobne není. Hej. Ty, ak budeš robiť všetko na čas, je normálne, že od toho klienta budeš chcieť, aby aj on robil svoje veci proste dohodnuté na čas. Čiže dávaj si na to pozor, ale vždy sa nájdú ľudia, ktorí proste budú meškať nejakým spôsobom s check-inom. Už ako na to budeš reagovať ty, či ho spravíš, či ho nespravíš, či ho spravíš neskôr. Je proste na tebe podľa toho, čo si ty zvolíš, ako si to nastavíš vopred. Čiže musia vedieť, čo majú spraviť, kedy to majú spraviť, hotovo. Hej, čiže napríklad ja to mám tak, že v nedeľu mi pošlú check-in, zhrnutie a ja im na ďalší deň dám odpoveď na to, väčšinou videom. Takže tak, easy peasy. Ďalej. Jak som už hovoril na začiatku, ten check-in by nemal človeka unudiť, ale skôr ho nejakým spôsobom zabaviť. Hej, teraz nemusíš robiť zo seba šaška, ale proste buď sám sebou, keď si vtipný, buď vtipný v tom check-ine. Hej, ale proste buď stále sám sebou, nemusí sa na nič hrať. Hej, ten klient prišiel za tebou, pretože sa nejakým spôsobom prezentuješ a prečo by si mal niečo teraz meniť, lebo je tvoj klient, hej, akože vôbec to nemá zmysel. Chce ťa presne takého, jak si bol aj predtým, čiže buď úplne sám sebou, ukáž tam svoju osobnosť, hej, proste fakt, že posranduj, môžeš do neho trošku podpichnúť, keď máte už taký dlhší vzťah, lepší vzťah a je to super, hej. A zasa, je to proste o budovaní vzťahu. Hej, jak som hovoril, že keď budeš len proste sucho čítať nejaké fakty, hej, dáta, tak je to o niečom a ten klient nebude chcieť proste tie ani check-iny si pozerať vôbec, hej. Lebo to je proste nuda, lebo ho to nebaví. Ďalej, nemali by byť proste tie check-iny dlhé. Hej, keby mi niekto pošle 30-minútové video, kde hovorí o tom, že aký bol môj týždeň, tak ja si to ako klient nebudem pozerať. Čiže ja mám väčšinou check-iny okolo 5 minút. Je to úplne v pohode, hej. Teraz nemusíš rozmýšľať len nad tým, že veď ale platí si za to, ja musím dať niečo dlhé, veľa rozprávať, vôbec nemusíš. Ten klient si ťa platí preto, lebo ty vieš, čo máš robiť a vieš ho naviesť na ďalšie kroky, ktoré on má robiť. Ty keď mu toto jasne povieš, že čo má robiť, akým spôsobom to má robiť a keď to bude do 5 minút, že ešte mu ušetríš čas, win-win, hej, pre oboch. Tebe to nezaberie dlho, jemu to nezaberie dlho, bude ho to baviť, vybavené.
Ďalej, akým spôsobom robiť, respektíve čo mne funguje pri check-inoch je tzv. Sandwichová metóda, čiže máš nejaké pečivko, plnku, pečivko. To pečivko je niečo, čo mu povieš pozitívne, plnka je niečo negatívne a zasa uzavrieš to niečím pozitívnym. Čiže ak mám klienta, ktorý spravil nejaké veci dobré a niektoré horšie, hej, tak začnem tým, že OK, páči sa mi, ako si sledoval stravu, nie je to ľahké, nie je ľahké si sledovať stravu, keď si cez víkend niekde mimo domu, čiže super. Ale nepáčilo sa mi napríklad, že nemal si vyrovnaný príjem, 3 dní po sebe neboli bielkoviny splnené, hej, napríklad, a nedal si tretí tréning, jak sme sa dohodli, dal si len 2. Hej? Čiže to sú veci, čo sa mi nepáčia. A zasa, aby som nekončil ten check-in nejak na negatívnej note, či jak sa to hovorí, tak zasa chcem to ukončiť proste nejako pozitívne. Čiže, ale verím, že ak upravíš toto, ak sa zameriaš viacej na bielkoviny, ak pridáš jeden zdroj bielkovín navyše za deň, tak si safe. Ak si naplánuješ svoj týždeň, že vtedy a vtedy budeš mať tréningy, ak mi pošleš fotky z fitka napríklad, že si tam ideš na to, určite to bude lepšie, ako to bolo minulý týždeň a posunieme sa dopredu. Hej? Toto ho namotivuje, vie, čo má robiť a je to hotovo. Čiže ja toto používam často, snažím sa tie check-iny končiť pozitívnym spôsobom. Niekedy, ak človek potrebuje proste fakt, že doslova nakopnúť trošku do zadku, tak nekončím pozitívne, chcem mu povedať, že proste priamo čo si myslím a čo sa deje, otvoriť mu oči trošku a práve že vtedy, hej, neboj sa toho, neboj sa takto hovoriť, takto vystupovať. Práve vtedy mi ľudia napíšu, že ďakujem, že si taký priamy, úprimný, že mi to rovno povieš a už sa chcem proste zlepšiť sám od seba, hej. Čiže všetko záleží proste od toho, akým spôsobom to povieš. Čiže to je asi tak všetko ku check-inom, čiže také zhrnutie. Určite ich rob, vyber si spôsob, akým tie check-iny budeš robiť, ako často ich budeš robiť, akým formátom, akým spôsobom, kedy. A nemusia byť dlhé, ale musia mať ten správny obsah v sebe, aby to človeka, teda klienta tvojho bavilo a aby ho to neunudilo. Serus.